Ďakujem pekne. Pán predseda vlády Heger, vy ste vo svojom príhovore sa celkom logicky vrátil do minulosti a opisovali ste a robil ste odpočet minulých vlád, ale myslím si, že to je príliš málo na to, aby ste na druhej strane objasnil a nejakým spôsobom obstál tú debatu, prečo súčasná vláda má pokračovať v takom zložení a v takej kondícii, v akej je. Čo mňa však zaujalo, a nebudem tu teraz opakovať výčitky, ktoré tu už boli spomenuté v súvislosti s vašou vládou a s tým, ako plníte funkciu premiéra. Čo mňa však zaujalo, vy ste povedal, že táto vláda je proeurópska a proukrajinská. A ja vás chcem vyzvať, aby ste občanom povedal, že je aj proslovenská. Pokiaľ to tak cítite, tak mi im to povedzte, pretože je podľa mňa mimoriadne nefér voči občanom Slovenskej republiky, aby premiér vlády v parlamente vymenoval, že je predsedom vlády, ktorá je proeurópska, proukrajinská, ale zabudol povedať, že je proslovenská. Takže pokiaľ to tak cítite, tak to povedzte, pretože občania to možno cítia ako krivdu práve z vašich úst. A myslím si, že nemá zmysel opakovať to, čo tu bolo povedané. Možno jedna malá polahčujúca okolnosť je to, že celá verejnosť vníma, že nie ste premiérom Slovenskej republiky. Premiér Slovenskej republiky vošiel teraz do sály, je ním Igor Matovič a vaša zodpovednosť je presne o tom, že to trpíte, že to takto jednoducho je, že je to takto nastavené. A keď sa opierate o hlas ľudí, ktorí vám dali dôveru, tak sa skúste o ten hlas oprieť aj dnes. Skúste ísť na ulice, skúste ísť medzi občanov a skúste sa ich spýtať, čo si skutočne želajú. Ďakujem.